90% majstrov robí túto chybu. Sleduj toto video do konca a dozvieš sa, čomu sa vyvarovať. Oslovil nás klient, prišiel som na obhliadku a klient mi ukázal, tu chcem dom. Tu chcete dom? Super, parádny projekt, pre nás to nie je žiadny problém. Všetko to začalo geologickým prieskumom, ktorý sme si dali urobiť, aby sme vedeli, do akých hĺbok máme kopať. Potom sme zavolali bagre a išlo sa na to. Po presnom meraní sme začali robiť základy a teraz nám tu už stojí pomaličky rodinný dom. A mimochodom, video z kopania základov nám hodilo 840 000 videní, tak sledujte na našom profile. Vodu zo zákopu sme si vytlačili pomocou vodoneprepustného betónu. Následne sme urobili stratené debnenie, kde sme nahodili veľa drveného kameniva a potom sme položili betónovú platňu. Keď sme mali platňu hotovú, sme si ju zhydrolizovali a urobili na nej podlahu z káveačkových hranolov, samozrejme. Po podlahe prišli na rad stavať steny, ktoré už máme skoro hotové, chýba nám pár hranolov doložiť, aby sme boli úplne vyfinišovaní na skelete. A teraz to vyzerá takto. A tá chyba, ktorú robí 90% majstrov, je, že ak betónujú do vody, snažia sa vodu vyčerpať. Pritom stačí iba použiť silnejší, pevnejší betón. My sme použili 41. A nezabudni nás sledovať, tento projekt bude strop hrod, vybuchne ti hlava.